Aj vysielame te hlavu, kam na vysokú školu. Pravdou je, že každý sa nedostane na Oxford. A na sovu z Rockfortu ste už zrejme pristarí. Možno ste si už povedali, že nemáte budúcnosť ako kuchári, farmári, IT špecialisti, nádejní mladí technici či architekti. U niektorých z nás možno matematika akurát tak vyvolala mentálny odchod. A pohodovú prácu bez stresu vidíte skôr v manažmente. Práve vám predstavujeme program Regionálny rozvoj a politiky EÚ Fakulty európskych štúdií a regionálneho rozvoja na SPUčke v Nitre. Študujte manažment štátnych a verejných orgánov, regionálnu ekonomiku, projektový manažment a spoznajte politiky EÚ či eurofondov. Študujte a bavte sa spolu s nami.